To, že mesto stáva nové cyklotrasy, ešte neznamená, že to robí dobre. Poznáš to, už sa konečne niečo deje, ale dopadne to ako vždy. Presne pred rokom som prejazdil Banskú Bystricu z jedného konca na druhý a bodoval každý úsek cyklotrás. Výsledok bol poučný. Mesto za ten čas postavilo nové úseky a ja som zvedavý, či sa niečo naučili. Dnes to zistíme a tentokrát za to zaplatíme. 10 eur za každý plus zvieratkám v útulku. Hej, ja som Buko a mám rád dobrodružstva na bicykli, aj takéto v mestách. Treba povedať, že toto mesto za posledný rok pracovalo. Postavili nové úseky, niektoré prerábali a všetko to na papieri vyzerá dobre. Ale ja papieru neverím. Poďme zistiť, koľko je hodná Banská Bystrica. Spravíme to teda tak, že prejazdím z horného konca mesta na spodný koniec mesta do časti Kremnička a zhodnotíme všetky cyklotrasy. Let's go! Budem rozdávať plusové body, čo budú reprezentovať plus 10 eur pre útulok a mínusové body, ktoré tieto peniaze odoberú. To, čo sa mi dnes bude páčiť úplne najviac, dostane platinový bod a ten je za dvojnásobok. Nakoniec to vyhodnotím, vyrátame rozdiel a ten pošleme do útulku. Uvidíme, jak to dopadne, potom toto môžete prezdieľať a označiť mesto. Nech vedia. Tu na tejto križovatke sa napájam na cestu, čo sa volá Rudohorská a to je taká hlavná tepna, tá najväčšia naozaj v celom sídlisku. A tu by už tá cyklotrasa mohla byť, nakoľko tu žije 25 000 ľudí a to je celkom dosť. Čiže keďže idem po ceste a nemám tu svoj pruh, dávam tomu mínusový bod. Cyklotrasa začína tu, pustíme autobus, plusový bod za túto cyklotrasu. Pani som skoro zlikvidoval. No, to sú tí zombíci na mobile. Každopádne toto je výrazné zlepšenie oproti minulej jazde. Vôbec nič z tohto tu nebolo. Ale tu sa nám to končí. Takže odbáčam doprava cez túto mini dedinku v meste a dávam mínusový bod, pretože tú cyklotrasu nemáme. No ale aj tak tadiaľ to jazdím veľmi rád. Viete o tom, že táto dedina je staršia ako Amerika? Je zo 14. storočia. Pokračujem cez Rudlovú, tamto hore je výborná krčma. Na strednej škole sme tam presedeli nie jeden piatok. Tam som prvýkrát v živote a posledný hral na automate. Dal som 10 korún na čiernu farbu na rulete, vyhral som 20 korún a kúpil som si za to pivo. Ťažké študentské časy. No, tu som sa dostal do obávaného úseku. Nie je tu vyznačený cykloprechod, takže musím sa tváriť, že som chodec, zosadnúť a pokračovať ďalej na cyklotrasu. A za toto musím dať mínus, pretože namalovať tam jednu čiaru navyše, aby tadiaľ v pohode mohli z bicykel, myslím si, nie je až také drahé. Pokračujem na zdieľanom chodníku s chodcami a oproti je rovnako chodník, čiže celkom tomu tu nerozumiem a uvidíte, čo bude za chvíľku ešte, ale tak za toto mínus teda. Tu v tomto bode musím znovu zosadnúť z bicykla, pretože tam je označený koniec cyklotrasy a prejsť cez tento prechod. Cez túto premávku. Úprimne sa spýtajte sami seba, pustili by ste tadiaľ to dieťa? Tak, zmilovali sa nado mňou, ďakujem. A tu je cyklotrasa iba pre mňa, takže dávam tomu plusový bod. Extra perfektné je, že tu máme aj pásavce. Tieto vyznačené šípky na ceste, po anglicky sa to volá sharrows, neviem ako to je po slovensky. Tak toto vlastne ešte horšie ako nič, pretože ti to dáva taký falošný pocit bezpečia, ale nechráni ťa tu pred tou premávkou absolútne nič. Nebudem dávať ani plus, ani mínus, necháme to také rozpačité. Ešte tá cesta je parádne rozbitá, je to úzke a keď sú cyklisti na oboch stranách, auta sú nedočkavé, môže toto byť celkom napäté. Tu máme protismer, ale bicyklom sú povolený a celé toto je tu jenom pro mne. Tento úsek je znovu oddelený pásavcami a premávka je tu regulovaná iba v jednom smere. Udeľujem platinový bod. Takto nejak si predstavujem správne postavenú cyklotrasu. Relatívne dlhý a bezpečný neprerušovaný úsek priamo až na námestie. Myslím si, že platinový bod je veľmi zaslúžený. Tu sa cyklotrasa končí, ale do pešej zóny mám vstup povolený. Za to ani plus, ani mínus, to je taký neutrál.
Stále nosím v hlave evolúciu týchto pravidiel, kedy si sa vstup na bicykli na námestie pokutoval a potom sme sa dohodli, že vstup bicyklom tam bude povolený. No ale to je také riešenie. Chodci musia dávať pozor, my musíme dávať pozor, behajú tam deti a zvieratá. Dúfam, že ďalší evolučný krok bude zvládnutý ako v predošlom úseku. Však pozerajte, ako je tu krásne. Prečo by sme si spoločne všetci v bezpečí nemohli tento priestor užiť? Kompletne celú túto jazdu si môžeš pozrieť na Hero Hero, vrátane mojich breptov. Máš tam kadejaké bonusy, podporíš moju tvorbu a zároveň aj dnešnú jazdu. OK, tu pešia zóna končí a cykloprechod tu nemám, takže zasadám, tlačím a udelujem mínus. No ale tu ho berem naspäť. Nasadám na cyklotrasu, pekne farebne oddelenú, s vlastným cykloprechodom. Za posledný rok tu pribudlo veľa dobrých vecí, to treba povedať. Na druhej strane nie sú doťuknuté úplne do dokonalosti, ale však učíme sa. Napríklad tu. Chodci stále ľúbia chodiť cez tie cyklotrasy. Zvykne chodiť tadiaľto, pretože ľudia tadiaľto nechodia pešo. Ale či je to cyklotrasa, neviem. Pravdepodobne práve teraz jazdím po chodníku. A za to, že to nie je označené a že tu tápam informačne, udelujem za to mínus. No a tu sa dostávam do momentu, ktorý mi bol vyčítaný. No v jednom bode ten cyklista musí proste nastúpiť na tú cestu. Tuto ja neviem, kde to spraviť. Nasadám na bicykel a idem na cestu, keďže cyklotrasa ďalej nejde, je to iba chodník a ja musím ísť takto. Následne potrebujem odbočiť sem doľava. Za tento nebezpečný myšmaš udelujem mínusový bod. Cyklotrasa oficiálne pokračuje cez toto rozbité parkovisko. Našťastie tu teraz nie je blato. Trošku offroadík. Za to, že idem po asi označenej cyklotrase, dávam mínusový bod. Tuto označené cedulou je, ale pri Kauflande všetci vieme, koho je to rajón. Alkoholikov a dôchodcov. Tu by som bol extra opatrný a načmáral to farebne aj na zem. Aby ste mi verili, že toto nie je chodník, ale cyklotrasa, tam je to označené na značke. Tam je páni, Radvanská cyklotrasa. Mínus. Vidím pred sebou prechod, ktorý nie je cykloprechodom a cyklotrasa pokračuje až tu. Za cyklotrasou plus, za chýbajúci cykloprechod mínus. Špeciálne pri základnej škole. Come on, ľudia. A znovu, obyčajný prechod pre peších. Cyklotrasa pokračuje za ním. Mínus! Pozrite sa na to, aké je to široké. Keby tu niekto dal cyklopruh, nechodili by po ňom chodci, teda možno časom, a na tom prechode by nebolo treba ísť dole. Ale takto je to vlastne len zrekonštruovaný chodník, kde niekto na lampu pribil k tomu aj bicykel. To, že idem teraz po ceste, je moja voľba. Cyklotrasa pokračovala, no tá zdieľaná ďalej, ale tadiaľto je to jednoduchšie. No a tu som sa napojil na cyklotrasu, ktorá ide cez Chladkovičovú ulicu až do konca do Kremničky a tento úsek si zaslúži plusový bod. Snad to tu raz niekto vyčistí. Viem, že po zime sa to raz spraví, ale v lete je to tak zastraté za každým. Sú tu rozbité fľaše, špaky, báršovské cesty, ale hlavne to sklo. A aj teraz nejaké obchádzam. To nie je dobré, no. Hovorím, údržba celoročne, nie raz za rok po zime. Potom anticyklisti budú chodiť na cestu, keď sa taďalto jazdiť nedá. Ja sa tomu nečudujem, keď tu musíte robiť slalom cez rozbité sklo. Vlastne som nútený kvôli tomu bordelu lízať hranu v tej cyklotrasy aj blízko pri autách. Viete čo? Mínusový bod. No, parkovanie. Tu nemôžete parkovať. Pani pohoršená, ale ja som kvôli nej musel ísť na cestu. Kde sú tí papučkári, keď ich treba? Celý tento úsek bol veľmi fajn. Doviedol ma bezpečne a plynulo až do cieľa. Sme tu. A výsledok je... Výsledok skončil v mínuse. Čiže útulok by podľa pravidiel nemal dostať nič. Ale viete čo? Zvieratá v bystrickej mačačárni nemôžu za stav cyklotrás ani trochu. Tak som sa rozhodol inak. Pošleme po 20 na každú stranu. To bude fér. Hotovo. 40 eur dnes odchádza do bystrickej mačačárne. Mám tu aj video, ako som išiel na bicykli pre útulok až do Chorvátska. Trošku dlhšia trasa ako dnešná.